Vo štvrtok 7. júna 2022 primátor opätovne podľa zákona zvolal rokovanie mestského zastupiteľstva. Po úvodnom privítaní a prezentácii predložil poslancom program rokovania. Program ste obdržali v materiáloch, je totožný s programom predchádzajúcich dvoch zastupiteľstiev. Poslanci program rokovania väčšinou hlasov schválili a predložili dva pozmeňujúce návrhy programu. S prvým návrhom sa prihlásil pán poslanec Štermenský. Návrh na udelenie ocenení žiadam preradiť ako bod číslo 2 za otvorenie. Čím chce pán Štermenský a možno ďalší poslanci obísť to, aby sme nedokončili voľbu hlavného kontrolóra. Teraz je posledný možný termín, kedy môžeme schváliť laureátov, pokiaľ ich neschválíme, tak slávnostné zastupiteľstvo nebude. Druhým predloženým návrhom bol návrh pána poslanca Bíska. Žiadam o zmenu programu a doplnenie programu o dokončenie voľby hlavného kontrolóra. Predošlé alebo predchádzajúce prerušené by sme mali dokončiť. Ďakujem. Je jednoznačne napísané, že voľba hlavného kontrolóra sa musí odohrať na jednom jedinom zastupiteľstve. A ak by ste chceli vidieť, je to paragraf číslo 18a, tretí odsek. Pri rovnosti hlasov v druhom kole volieb sa rozhoduje žrebom. Ďalšie podrobnosti o spôsobe a vykonaní volieb hlavného kontrolóra a náležitosti prihlášky ustanoví obec uznesením. To máme rokovací poriadok, s týmto sme nerátali, preto to tam nemáme. Zákon to rieši ako jedinú možnosť, ako nejakým spôsobom proste tento prípad vyriešiť. Keď sú dvaja rovnakí kandidáti, dvaja rovnako kvalitní a zastupiteľstvo sa nevie rozhodnúť, ktorého chce, no tak potom si vyťahne kratšiu sírku, ktorý teda hlavný kontrol nebude. Pokiaľ ide ešte o tú reči, že mohla byť kľudne dokončená voľba hlavného kontrolóra, že všetko prebehlo korektne, všetci mali rovnaké šance a teraz budú mať rovnaké šance, keď sa bude ťahať los. Nemyslím si to, nie som o tom presvedčená. Ja ani napríklad ten tretí kandidát, pán Gruber, keď sa nemýlim, že sa volal, ani jeden z nás nemal možnosť hlasovať sám za seba. Tu nerozhoduje žiadna náhoda. Je to 8-8. Čiže 8 hlasov je za ním. Žiadna náhoda. Náhoda je to až pri tom žrebe. Máme dva právne názory, že voľba hlavného kontrolóra bola zmarená. Boli poslané žiadosti na vyjadrenie jak na ministerstvo vnútra na verejnú sekciu, tak na generálnu prokuratúru. Keď je tento podnet na, v Skalici na prokuratúre, koľko má prokurátor času, aby nám odpovedal? 30 dní. Čiže týždeň to tam je. To už 30 dní nevydržíme a budeme úplne na rovine, keď povie losovanie, bude losovanie, keď povie opakovať. Nevydržíme 30 pokašľaných dní. My chceme iba zvoliť hlavného kontrolóra a nech to je aj pani Vitásková. Pre mňa za mňa. Len dokončme tú voľbu a poďme ďalej. Neblokujme to. K problematike zaradenia bodu dokončenie voľby hlavného kontrolóra odzneli príspevky poslancov a aj predstaviteľov vedenia mesta. Takmer 50-minútová rozprava v určitých fázach nemala nič spoločné s navrhovanými zmenami v programe rokovania, čo aj zhodnotil jeden z prítomných poslancov. Pán primátor, máme bod programu, schvaľovanie bodov programu, tak prosím, držme sa ho, lebo mnohí už si zabudli, o čom vlastne rozprávame. Lebo už sa to blíži debate v hospode. Teraz dávam hlasovať o pozmeňujúcom návrhu, respektive doplnenia návrhu programu dnešného rokovania pána poslanca Bíska. To je doplnenie voľby hlavného kontrolóra, dokončenie voľby hlavného kontrolóra formou losu. Kto je za? Takže pán poslanec Bízek, Janošík, Kolár, Ševčík, Olivová, Horák, Dúfek a Bartošík. Kto je proti? Pán poslanec Ovečka, kto sa zdržal? Pán poslanec Kepák, Štermenský, Králik, Hrušecký, Janečková, Látalová. Konštatujem, že tieto body programu neprešli, takže sa budeme riadiť programom, ktorý ste obdržali v materiáloch. Jednoducho, ja sa nebudem zúčastňovať na porušovaní zákona. To, že tady máte nejaké názory,
To je vaša vec. Pán poslanec, nevnímam, že sme porušovali zákon, fungujeme v intenciách zákona 369 o obecnom zriadení. Takže konštatujem, že zastupiteľstvo ostalo neuznášania schopné. Končím rokovanie dnešného zastupiteľstva. Ďakujem pekne. Už tretie rokovanie poslancov za sebou neprerokovalo predložený a schválený návrh programu rokovania a bolo predčasne ukončené. K rokovaniu zastupiteľstva sa vyjadril aj primátor mesta. Mám na základe konzultácií dva právne názory na túto situáciu. Už poprvé malo byť 28. marca, mala byť zrušená mimoriadna situácia a táto zrušená nebola, čiže už sa nemalo udiať táto voľba hlavného kontrolóra, ale bola deklarovaná premiérom, že bude. Nakoniec sa tak nestalo. A udiala sa tá vec, ktorá sa udiala, že to tretie kolo, čiže tým žrebom, ano, čo ja považujem za irelevantné, ale zákon o tom hovorí, to je všetko v poriadku, sa má udiať v jeden deň. Na základe týchto skutočností sme ako mesto podali podnet na generálnu prokuratúru a ministerstvo vnútra a pokiaľ nebudeme mať jasné stanovisko, tak tá voľba hlavného kontrolóra sa neudeje, lebo nemôžeme si dovoliť, aby sme ako mesto Holíč s voľbou hlavného kontrolóra, ktorá by potenciálne nebola v súlade so zákonom, neskončili na krajskom súde v Trnave. Na dnešnom zastupiteľstve ma mrzí iba jedna vec, že dnes bol posledný možný termín schváliť vybraných laureátov na ocenenie, to znamená cenu mesta a čestné občianstvo a taktiež cenu primátora, čo poslanecký zbor berie iba na vedomie. A keďže toto neprebehlo, bohužiaľ, prvýkrát za tých 16 rokov sa neuskutoční slávnostné zastupiteľstvo s odovzdávaním cien našim laureátom a toto zastupiteľstvo pravdepodobne aj to odovzdanie cien bude mať na starosti už nový primátor a nová garnitúra, ktorá nastúpi po voľbách, dnes už to vieme, toho 29. októbra tohto roku. Aj toto rokovanie mestského zastupiteľstva bolo prenášané v priamom prenose a je možné si ho pozrieť na Facebooku aj na YouTube kanáloch našej televízie a mesta Holíč.